To je dlhodobý problém Slovenskej republiky, že tu 20 rokov vládnu títo štandardní politici. Sú to tí istí ľudia, točia sa ako na kolo točí, len menia značky, ale sú to tí istí ľudia, ktorí 20 rokov tu robia problémy politické, nevedia spravovať náš štát, nespravujú náš štát pre občanov Slovenskej republiky, ale pre cudzích. No a výsledok je taký, že treba veľmi rýchlo rieši problémy skoro v každej oblasti spoločenského a politického života. Čo je ten najpalčivejší problém, ak by ste ho mohli pomenovať? Dnes je to nelegálna migrácia, je to školstvo, je to zdravotníctvo, je to hodnotové smerovanie Slovenskej republiky. My v Slovenskom hnutí obrody to vidíme tak, že naozaj nedá sa vypichnúť jedna oblasť. Je ich niekoľko tých oblastí a je to poprepájané a všetko to má dosah na spoločenský život a bežný život občanov Slovenskej republiky. Dobre, ďakujem vám pekne.